predčasom Julius Satinský mapoval rok 1979, povedal: hneď v januári postihla Bratislavu veľká strata. Umrel Foto Šmotlák, dobrotivý paparazzo, na ktorého prítomnosť sme si zvykli v divadlách aj televízii. Volal sa Anton a synovi tiež Antonovi pred smrťou povedal: skôr než odíde. Tesne pred smrťou nehovoril, že necháva veľké dielo. Svetá pravda. Nafotil aj mladú študentku Božidaru Turzonovovú a jej profesora Jána Borodáča, ktorý nechápal, prečo sa za Jozefa Adamoviča vydáva už počas školy a nedovolil jej zmeniť priezvisko. Keby nebolo kurátora výstavy Erika Kolárika, nikto by nevedel, že v Slovenskom národnom divadle sa teraz môže pozrieť aj na mladočku Magdu Vášariovú s režisérom Jozefom Pálkom, manželom herečky Nani Kotršovej. Vernisáž moderoval vnuk Štefana Kvietika Matúš Kvietik. Maestro má 83, preráva dom a chodí plávať. Druhá moderátorka vernisáže bola neter Olgy Orsákovej Bordáčovej Broňa Kováčiková. Anton Šmotlák fotil aj Magdinu sestru Milku Vášariovú, ktorá sa do divadla na vernisáž prišla aj pozrieť. Pozrela na svoju fotku s Ivanom Mistríkom. Fotovi sme mali Orsákova, dva dní predtým, než sme to mali začať. Hovorila o prvej slovenskej režisérke, prvej manželke prezidenta Gustáva Husáka, Magde Husákovej Lokvencovej. Neskôr sa rozviedli, lebo pani Husáková nadviazala vzťah s hercom Ciborom Filčíkom. Zomrela nečakane na infarkt, keď mala 49 rokov pred premiérou hry Lahostajný. Celé je to poznačené, to je strašná tajná. Na fotkách je aj Michal Dočolomanský. Bol pacientom profesora Williama Fischera, ktorý sa teraz zdraví s lekárom Milošom Bubánom. Miška Dočolomanský, to som operoval. Pán Dočolomanský sa vždy na konci sezóny pýtal, ideme ďalej? A tak to bolo aj naposledy. Prišiel ku mne, som videla, že je chorý a povedal mi: tak čo, ideme ďalej, veď Mišo, ideme ďalej, ideme ďalej. Mielka pri pohľade na zosnulých kolegov skonštatovala: pani Vášariová má staré fotky aj doma. Budem musieť rozmýšľať, ako to zničím. No pretože je koniec a ja už nechcem viacej, už nechcem fotografie a koho to zaujíma. Veď všetkých. Pani Vášariová bola nedávno v kúpeľoch v Piešťanoch s Marcelou Lajferovou. Tá pri pohľade na fotky skonštatovala: dojímava to, normálne to sos. A už si ju išiel povzbudiť jej rakúsky priateľ, bývalý rakúsky politik. Slzy v očiach mala aj dcéra režiséra Pavla Hasprú, Katka Hasprová, pri pohľade na svoju dnes veľmi chorú mamičku Soňu Valentovú. Máte rovnaké oči. Á, to sú krajšie oči. To boli akože slávne mačacie maminkine oči, no. Podoba existuje aj medzi Michalom Dibarborom, ktorý je strojár, a jeho otcom, tiež slovenskou legendou, Františkom Dibarborom. Aj v živote bol taký srandista. Nie, v bežnom živote bol úplne normálny, ako všetci až tak. František Dibarbora zomrel pri tragickej havárii v roku 87 na novootvorenom prístavnom moste. Pamätáte si film Šťastie príde v nedeľu z roku 58, kde s Dibarborom hrala aj mladá Marina Kráľovičová? Ježišu, Maria, všetci pozri sa, Lacko, môj zlatý. Lacko chudík, a dojímala sa aj pri pohľade na ďalších. Marianko, odišiem teraz posledný. Marina, chvíľku ste chýbali, dcera Janka povedala, že ste si museli trošku oddychnúť. Všetko v poriadku, dúfam. Je jasné, naša skvelá Marina, ktorá si prišla zaspomínať na kolegov, je späť.